Čaute a ja vás vítam u dnešného videa. Chcem vám povedať jednu novinku. Urobil som video, že končím s YouTubeom. Je to viac menej pravda, ale aj nie. Z tohto dôvodu, že môj kanál sa nebude volať Mat s tými číslami, ale tento kanál asi úplne zruším a vytvorím si nový pod zavinač peso 0976, ak mi to pôjde. Ja vám dám ešte môj kanál, ako sa asi bude volať, do popisku. A týmto vám chcem oznámiť, že na tomto kanále proste končím a začínam, dá sa povedať, od znova. Takže môžete dať tomuto videu like a dajte do komentárov napríklad hashtag nový kanál a uvidíme sa na novom kanáli. A ešte chcem podotknúť, neviem kedy vyjde ten môj nový kanál, ale zatiaľ si ho urobím na inak, tento nezruším a potom vám dám vedieť, tak čus.